žiaci 2. A triedy základnej školy Rudolfa Dillonga v Trstenej. Ako všetci žiaci, aj my musíme poznať pravidlá a dodržiavať školský poriadok. Kto sa ťa naučí, jezdi v škole v bezpečí. O našu bezpečnosť v škole sa stará aj kamerový systém. Kamerový systém je potrebný do vnútorných aj do vonkajších priestorov školy. Pomôže sledovať správanie žiakov na chodbe a tak predísť úrazu. Pomôže sledovať dianie na chodbe a tým odhaliť neželané správanie a krámy. Pomôže odradiť vandalov od nevhodného správania a konania. Pomôže zamedziť samovolnému odchodu žiakov z budovy školy. Pomôže zamedziť vstupu neoprávnených osôb do školy. Samozrejme, prístup na jednotlivé kamery Je vyhradený len povolaným osobám. Kto sa pravidlá naučí, jezdi v škole v bezpečí. Bezpečná škola musí chrániť žiakov. Aj keď sú na internete. Internet je bezpečná, ale aj nebezpečná sieť. Dávajte si pozor, deti, keď ste samé v tejto sieti. Pravidlá používania internetu. Antivírusový program je pre ochranu, preto nikdy neignoruj jeho varovania ani ho nevypínaj. Dávaj pozor na nebezpečenstvo vírusov, preto nič neinstaluj sám. Nikdy nesleduj po neznámych stránkach. Všetky stránky nie sú pre deti. Never všetkým informáciám, ktoré sú na internete, preto si informácie vždy over aj na iných miestach. Chráň si svoje súkromie, nezverejňuj svoje osobné údaje ako telefónne číslo a adresu. Na web nedávaj fotografie a videá Bez súhlasu učiteľov. Všetko, čo sa na internete objaví, sa ťažko dá úplne odstrániť. Dodržiavaj etiketu, pravidlá slušného správania na internete.